Či všetci mi pomôžete tu zarábať. Kto konkrétne nepriznáva? Nedostal si? Dobre. Všetko si spravím sám. Piči. Keďže sa usilujeme z ihriskom Asgard dostať ďalej, moja ROA vizuálna vám hneď na úvod poskytne zábery z ihriska, ktoré má za chvíľu 3 roky. Už na záberoch vidno rozdiel. Nejde miešať hrušky a jablká. V popise je zoznam, staršie videá ti umožňa vidieť progres. V poslednej dobe pribúdajú väčšie výmožnosti. Dlhšie sme sa takto o ihrisku nebavili. Rád by som ich spomenul, ale hlava ihriska je Janer a tak mu z briefingu prenechám slovo. Hádzal som kameru na hlavu, tak to močím. A ďalej citujem. Ten turnaj bude spočívať v disciplínach a bude sa hrať aj tu. Bol som hrať v Bábe, tak som to dohodol. Ide Žaner. Som im povedal, že môžu so našim ihriskom počítať, takže bude sa to realizovať aj tu. Týchto, ktorí tu budú vtedy hrať. To nebude hrať, to bude turnaj. Bude turnaj. Budeme zvyšovať. Cenu som stíšil, lebo je mi to až smiešne. Vstupné vôbec není drahé. Keď s niekým idem na ihrisko ja, napríklad tak Kostolany má so všetkým vindu aj cez 30 €. Treba niečo zjesť, zaplatiť si vstup a o to tiež nejazdí na sliny alebo moč. Tak smiešne. Rieši vstupné, keď máš Gears porobenou replikou na rukách v hodnote minimálnej mzdy na Slovensku. Budeme tu mať prvotriedných, fantastických digitálnych dominátorov. Koľko? 5. To nemajú ani v Bábe, ani v Kostolianoch a v Labyrinte už vôbec. Plánujem zaviesť aj vernostné kartičky. Jedna akcia, jedna presiadka. A každá 7. akcia bude úplne zadarmo. S Oliverom riešime kupóny na servisku neho. Servis, ako aj toto ihrisko nájdeš. Popisy pod videami, popis kanála a v klikateľných linkoch. Bude hráč, označený v prvom kole budem ja, reflexná vesta a mám na obranu iba pištoľ. V druhom kole bude hostiť Sunfight a ja budem Prekvapenie. Dneska nás je 18, ale tento scenár to proste vyžaduje. Už 19. Hej. Takže tak, pochopili ste všetko? Nejaké otázky? Budeme teda hrať VIP, hostič. Zdá sa to, ale aj pri hre ozaj treba rozmýšľať. Na to koľkokrát prídeš až počas hry. No nič, jeľaď ma v tak poďme hrať. V tomto kole hrám s tímom, ktorý musí zabrániť VIP osobe dostať sa na výherné miesto. Musíme sa teraz veľmi snažiť, 40 minút. Ak chceme, aby hra skončila v náš prospech. Skoro všetci prekopa. No nič, urobíme to takto. VIP musí prejsť cez jeden bod. Som nedaleko jedného z 3. Tak si ho tu pekne počkáme a uvidíme. Čo ma bude otravovať, strelím, ale s rozumom. A takto sa aspoň nebudeš nudiť. Všimol si okienko? VIP tam nebol len sám so sebou. Rád by som si ho strelil, ale mám inú teóriu. Zbytočne rozruch, stiahne sa zbytočne preč po oživení. Kto ako by ho naháňal a kade? Iné by bolo, keby vybehol spredu a zlikvidovaný zásah by mal aj tak len cez dotyk. Preto som v ten deň nosil nožík. To bol šikovný hráč. Sorry, cítil som hneď, nemusel si ešte 3 sekundy pukať, ale nevadí, nezhúkol som ti mám, no ukázal som ti, že si úspešný a ostal ticho. Hodil vestu, tu ide ozaj o každý detail. Môj húk ťa aspoň neprezradil.
chcel udržať, nechcel som ich pustiť z toho stanu. No tam sa ich najebalo. Ty si to dojebal. Však si vravel jebni potom. To si jebne potom a nedojeb to. No veď práve. Ja sa s tým nejdem dáko jeb. Čas už tlačí, viem, kde zhruba je. Flank, ktorý nebol úspešný, už nemá šancu. Kde niečo začína, musí končiť. A tak ako VIP ide od začiatku, tak ja idem od konca. Nič sa nedá robiť, po dobrom to nechce ísť. Skúsim. Mám! Kurva, plnička. Cúrna pomoc, plničku má niekto? Plnička. Máš za gule. Dík. Dobre, zatiaľ je to fajn, dík. Díky moc. Cením. Koniec? Do piči. Čo už? To musel dobre dostať. To nie je, že iba fliačik. To má dieru vyslovene. Také robíme dookola krvka, ale nemá pojeme, tak to nie. Tak. Musím mať kurva pomoc, potrebujem. Okamžite do piči. Všetci mi pomôžete tu za radom. Dobre, Á, rudoarmiec. to je veľkosť mojej frajerky. Má určite 160 cm. A mi viete povedať, že kto konkrétne nepriznával? Nie. Iba Nie. on a musí ho dať do rúbsaka. Do rúbsaka, a tak keď sa takí piati dáte predo mňa, tak to bude v poriadku. Môžeme to štartovať teda? Tak čo, ako, kam? Dobre, platí. Do stredu aspoň jeden. Len ma jebte, tak všetko si spravím sám. Tak poďme plachu. Poďte. Máš? Lebo je to slabé, mama ja! Keď sa ma dotkne, musím sa hneď hodiť. To máme 0,5 žala. Medic! Vyslovene za mňa položil život. Back gear, stiahnem sa k tebe. Mám! No, chcel som stiahnuť sa, no nebol to môj deň. Jem. Aha, jasné. Som si myslel, že tam ešte ostal. Zelená plachta dole. Nie, žijem. To by som kričal. Mám! Davaj, dale, pova. This is my end. Medic! Mámo! Koniec! Môže sa kľudne stať záleží to, že hostíč dostane zásah, nebude dobre krytý, príde ten, kto hrá proti nemu, dotkne sa ho, hra končí okamžite. Dobre. Dvaja, tam štyria, dole dvaja, tu na To se tejto prostě zelené. občas stane, nedá se nic dělat. Vedel, že jeden je tam, tak ako som ma dotkol, hneď som sa jebol dole. No a no a som už videl, že jeden bude tam, tak už som vedel, čo spravím. Ale nemohol som komunikovať. Už potom som mohol zase.
Taktiku sme mali dobrú, nikto im tam nešiel, zbytočne tam trčali. A čo sa stalo, jak ťa vypli rukou? Normálne ma vypli rukou, hej. Ja viem, pohoda. To nič sa nedieje. Iné bolo tie hry, kebyže naozaj, že sa ide, zomreš a ideš na mŕtvu. Kurva dával pozor. Hej, my sme hrávali sievnicu na jeden život. Tie hry kedysi. by nás vypadali trošku. Keď si dostal prvý, tak boha, tam si sa načakal aj pol hodiny aj viac. By si bežne asi možno aj nikoho netrafil, ale by si zároveň možno aj prežil celú hru. Mohlo by to byť aj lepšie. Všade asi radšej budeš chodiť so mnou. Ja som musel na jedného povedať, že máš, len je to slabé. Tak ťa upozorňujem, alebo tak. Ty si určite šprinter. To už je pohode, lebo ja šprintujem stále. No dobré, a kde chceš ísť? Som šiel naspäť tak, že normálne by sme začali tam sa dostaneme. Potom ideme hore ku posledu. Hej. Ako minule sme vás potlačili. Hej. A chceš aj tak spraviť, že ľavú a sa... A čo, ľavo? Mom! Hello! Dobre, môj. Koniec, dotkol sa ma. Ani už není ďalej čo vysvetľovať, ale aj som pohorel. Celkom nevydalo. Ja som mal také cukance. No idem do toho lepšieho. Tentokrát nemáme na starosti likvidáciu, ale pomoc rukojemníkovi. Ale ešte sa len začína, tak podarí sa konečne niečo sleduje. Táto situácia mi iná neumožní. To len prekážka, dopredu. Nedostal si? Mám pocit, že nás to je 200. Úplne alright, kámo. Iné by bolo, keby si ich dostal takto 10. Úplne to beriem. Adrenalín je adrenalín. Nenazývam to ani ako cheating. Nebolo to zámerne. To, že som aj intonoval použil určitý tón hlasu, neznamená, že ma to hnevá. Prekrikujem ostatných, keďže sa hypujeme celú hru. Boky čekujem. Aner to pekne ukázal, ako to má vyzerať, ako som to mal robiť ja. Perfektne sa s ním spolupracuje. Boha. Ja viem, že sa ti vrátil Boha. Ale tak vykriem tam hlavu, nikde hlavu, bude zase oni, bude ti krvácať ďalší človek. Aj z boku. Ale tuto neviem ani za Boha. Nepoznáš tie nedelné vtipy? Ok. Piči. Pekná do piči, nice. Kurva. Čo? Plním. Bolo tam pomerne dobré množstvo ľudí. Ja ich nikde tých nepriateľov nevidím. Neboj sa. Ja si im za chvíľku poviem. Robil som tam problémy, ty koko. Normálne sa mi zväčšil penis do 10 cm. Dobre, tak to má byť do piče. Tak to funguje, vieš? Hej, ja som si šiel naplne môj záplet. Pohoda. Akože z akého dôvodu iba svietiš? Nechceš preblikať, ty suka jedna? Kurva, čo vyjebnou skurvu. Pri piči do p***. To ťa tak zdržuje, že som sa ja na toto dal do p***.
Ani jednu kartu nechce načítať normálne. Hurá do piče. Idem. Anery, zhybaj. Poďte. Ak chceš, poď popred mňa. Tam máme pochodu? Hej, poď Anery poza mňa. Poď, kým nedostajem na piči. Poď. Poď! Koniec! Toto sme jebli do piči. Mám to vynahradil trošku s tým hostičom. Do piči. Kurva, ja plačem. No, si nám to názorne ukázal, ako to má vyzerať. Dnešný deň som mal možnosť vyskúšať všetky možnosti v hre VIP. Šli sme radom. Riešili sme zabránenie, prípadne likvidáciu. Samotný VIP som bol ja. A symbolicky som pomohol VIP. Akcia bola ozaj perfektná, preto som to vymenil iField. Ale na budúce to už budú kostolany Final Fight. Mojou VIPčkou som sa takto postaral o remízu, nemáte zač. Posledné kolo u mňa bolo, v ktorom som bol víťaz. Držíme ten strom do piče. Spravil som fejkového drona, lebo nemám peniaze. Nemám ešte subscribers. No, ideme to risknúť, neskúšal som to ešte. Koľko dáš? No, toto nie je dobré.